Cestujúci využívajúci vlakové spojenie prechádzajúce úsekom Galanta-Gáň sa musia obrniť trpezlivosťou. Pracovníci železníc začnú v stredu 25. novembra s opravou železničného priecestia. Upravené bude štrkové lôžko a nanovo bude vyasfaltovaný povrch cesty. Keďže sa jedná o dvojkolajový úsek, cestujúca verejnosť bude prepravovaná vždy po jednej kolaji. Vlaky budú teda meškať. Cesta prechádzajúca priecestím bude nepretržite uzavretá od 25. do 30. novembra. Motoristi budú mať k dispozícii obchádzkové trasy.